Dneska si dáme dole co bronz stavil, tak poďme na to. No tak poďme na to. Ak máte radi Brawl Stars, tak dajte like a odber, ak nemáte radi, tak dajte iba like. A tak zistím, že koľko ich máte radi. Poďme na to. Really? Nic ste nevideli. Jo? Nič. Určite zmiešam dole. Tu si kam išiel záskol. Pardon, ja som si nevšimol, som slepý. Tento môj spoluhráč malý. No, vidíš, nie je to také ťažké. No, hrať, no. Chcem povedať, že keď sa chcete kúpiť do môjho klubu, kliknite na klub, tu máte Lex 19, tu sme iba traja, tu si tu môžete byť, ak máte od 1600 trofejí, ak máte toľko, tak si môžete kúpať, ale to nevadí. Pokiaľ vám to zmenším, tomu, že ste stále tomu, že možno to hráte prvý krát, nesledujete, tak teraz bude to mať 1000 trofejí. Môžete to mať potom na 1000 trofejí. Dobre? A týmto sa to naučíte, jak sa môžete podať do klubu. Kliknite tuto na klub, pardon, tuto na tým, teraz neviem, pardon. A hneď ja skúsim nájsť ďalšie video si robiť hajte teraz na našeho Dynamite. Toto je 5 dnešné video všetko. Poďme na to. Vy viete, že sa mne nedá vejť, tak dáme si posledné kolo. A poďme na to. Toto musíme vždycky taký slabý. Teraz to budem snažiť na to na to. Gratulám sa, potom gratulám sa, že som mňa zahrať. Tu je video sa na YouTube s gratulancom. Tak hráme Brawl Stars. Nemohlo byť dobre, nemyslíte? Ale uvidím, jak nám to prídají. Nevadí, že mi prehľad, ale nevadí. Ahoj.